Čaute ľudia, u ďalšieho videa. Dneska to bude video s Steal and Loot. A ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite zanechať like, dajte mi odber, veľmi mi to pomôže. A zapnite si zvonček, aby vám žiadne video neušlo. A ja už nebudem zdržovať a môžeme ísť na to. Ešte pre začaním videa chcel by som sa vám poďakovať, že sme dosiahli 600 odberateľov. A veľmi vám ďakujem a ja už nebudem zdržovať a poďme na video. Takže dám play. Tak. Toto je dobrá hra, ináč ja som to hral. A vykradol som nejaké baráky. Lenže ja si prepnem na druhé auto, lebo ja, že keď som mal zapnuté to jedno auto, tak mi to auto nešlo, takže ja si dám toto, tam equip. Že kúpil už druhé auto, dodávku. Vypnem počítač. A môžeme ísť na to. Tu máme go to steal, mám leave. A už sa mi to načítava. No vidíme, aké baraky dneska vykraniem a asi zo 2, zo 3. Dobre, som tu a pôjdem dať si tam a dám si asi noc. Dobre, a máme noc. Mohol by som troška vykranúť si tento bráček. Tento 900, to je 106 vykraniem. Lockpick. Dobre. Yes, open. Hi. Ma naháňali policajti. To som nevedel, že tam budú. Čože? Nemohol ma nájsť. Čo ľudia ma bonzujú. Odznova musím. Že toto je nič baračik. Počkať, ja som chcel tento vykradnúť, lenže asi pôjdem na nejaký iný. Treba uvidím aký. Dobre. Asi túto veľu by som chcel vykradnúť. Počkajte, môžem tady to výjsť hore. Však áno. Climbing. A znobíte. Ua, to chcem, ja chcem podrob. Facebooka, no ja. To šofejky. To nič. Havaza. Neviem, čo to je. Oh my god. Padaj! No som v prdeli. Nedá ujsť.
Ako mám už, že ten tam zaladaný je. Ja by som to rád súčasel. Ježe, climbing. Lenže mám ešte boj zajtím. Ja sa vám ozvem. Dobre, mám tu toto. A nejdem do tohto prvého baraku, ale idem do iného baraka. Lebo ten barák sa mi nepáčil a mohol by som túto vilu vylúpiť. Alebo viem, kde idem. Chodím sem. Dobre. Open, dúfam, že to nikto nebude close. Dobre. Toastovač. Otvoríme, čo tu máme. Tu na knic. Trezor. Kdo by si tu zatvoril? Peniaze. Čo tu je? Tu asi nič. Nie. A tu je lockpicking zase. Sa nedá normálne lockpicknúť. Jak sa tam dostanem? Dobre, konečne. Open. Nie, do tej kúpelka, to som nemusela ani sem ísť. Nič, no. Vidíme, čo ešte tu máme. Tu ešte ďalšie. To som to možno dobre, ukryjem toto. Calculation. Tu máme hodinky. Čo to je, neviem. Mám plný bat. To nič. Jump. Idem prejsť. Ideme. Dobre, teraz to rýchlo predám. Toaster, 30, 50 euro. Kalkulačka 20. Takže není sa tak. Dobre. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, dajte mi odber, mi to pomôže a zatiaľ čau. Vidíme sa u ďalšieho videa.